takže teraz dáme, že zelené pozadie a ideme do obchodu. Čakajte. Dobre, len som niečo skontrolovala. Či som si to dala na 180 sekúnd a dala. Bo ja som si myslela, že som si to dala na 15 sekúnd. Takže ideme do obchodičku. Je otvorený, nebojte sa, pondelok je zavretý. Takže teď ideme rovno domov. Mám 35 centov, takže dobrý deň. Takže neviem, čo mi vyjde. No vôbec neviem. Ja určite. Než mi to ide končiť. To si nemyslím potom, ne? Také lacnejšie chcem niečo. Ale tu asi nič není zase. Ale 30 centov. 35 centov, ne? Tieto. To je za 42, tak to nič. Tak nič. Tak to tu nič nejde. Tak nič, dobrý, dovidenia. Dobre, tak nič tam nevyšlo. Tam bolo jedine za 42 centov tých oných takých tyčiniek a ono to minulé stalo 39 centov. No, len 30 centov a teraz si to zvýšili na 42, chápete? Že hrozné. Aby ste videli, že už som lehôdky. Čakajte, stopnem na chvíľku. Lebo ja neviem, jak sa to robí, že keď natáčaš video, že sa otáčaš. Otočí sa ti kamera, ja to neviem. Soli. Takže tak. Takže už idem domov, takže máte smolu trošku, lebo ja doma nenatáčam veľmi, jedine vonku, takže sa moc rozlúčim. A keď budem mať slúchatka, tak kľudne natočím veľké tance, takže v pohode. Niečo natočím veľké tance a hotovo. Tak mi napíšte do komentárov, čo mám natočiť, aké video s pesničkou, hej, čo mám zatancovať. A dajte like a odber, napíšte komentáre, hej, jak sa voláme. A tak ďalej, hej, čo máte robiť. Píšte komentáre. A píšte do komentárov, že aké tance mám teda tancovať, dobre?